Inga Lindströmová, Večná láska. V hlavných úlohách v slovenskom znení Elena Podzámska, Dušan Sabo, Petra Vajdová, Bianka Bucková, Martin Hronský, Peter Krajčovič. Prepáč. V hoteli je hotový blázinec. Skupina Francúzov prišla skôr a v ich izbách boli ešte Japonci zo včera. Erik tu ešte nie je? Podrž. Proti bolesti? Tu je Erik Weglund. Prosím, nechajte mi odkaz. Ahoj, Erik, tu je Julia. Nebudeme na teba čakať, ideme dnu. Ale keby si ma preniesol cez prach, určite by sa mi to páčilo viac. Pá! Je to najkrajší byt, aký som kedy videla. Vo sne by mi nenapadlo, že bude až taký úžasný. Mami, nám trom tu bude ako v bavlnke. Stretnúť Erika bola za 15 rokov tá najúžasnejšia vec. Tiež tu mám svoj maličký podiel. Napríklad tie dvere boli naše auto. A čo skoro budem mať peniaze aj na kľúčku. Fuj, ale... Nechaj ma. No tak, čo... No, fuj. Prestaň. Choď preč. No tak. Pani Karlsonová, váš pes ma zase obťažuje. A ja vás zdravím, pán Blom. Max, ku mne. Každý deň to isté. Len sa chce hrať. A čo som ja? Godzilla? Berte to ako kompliment, má vás rád. Neviem prečo. Šibnutá joginka. Oh, jo. Jo. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý, fajn, že ste prišli. Dobrý. Ahoj. Ahoj. Erik. Vydrž. Ahoj, poklad.
Počkaj, Julia, musíme sa dohodnúť ohľadom nového bytu. Teda, máme na výber 3 druhy kľúčiek. Táto je najkrajšia. Povedal si svojej žene, že ten byt kúpiš a potom ho niekomu prenajmeš? Julia, nie si chyžná, ale manažérka. Prečo vymieňaš obrusy? Nechápem, prečo si pred ňou zatajil, že sa tam chceš nasťahovať spolu so mnou a s Ninou. Nemal som príležitosť, aby som jej to povedal. Dobre vieš, že to nie je také ľahké. Nie, to neviem. Len to viem, že v sobotu o 2 týždne sa musím vysťahovať zo starého bytu, lebo už v nedeľu tam príde nový nájomník. Počúvaj ma. Najprv sa do bytu nasťahujete vy dve s Ninou a ja prídem, keď dám z Ines všetko do poriadku. Áno? Teda takto si predstavuješ naše spolužitie. Erik už pol roka mi vraví, že sa chceš rozviesť, pretože ma ľúbiš. Údajne. Verila som ti. Zadlžila som sa, aby sme sa mohli presťahovať. Nina musela zmeniť školu. Vypovedala som zmluvu na byt, aby sme mohli žiť spolu. Chcem to tak ako ty. Julia, daj mi trošku času. Ty si jej o nás vôbec nepovedal. Nevie, že spolu chodíme. Julia... Vlastne ju nechceš opustiť. Ale chcem, pravda, že... No pochop, že to nie je také jednoduché. Som ja ale hlúpaňa. Dávam výpoveď. Ak máte chuť, môžeme zas po hodine jogy spoločne variť. Už som Cukete povedala, že si na ňu brúsim zuby. Počuj, Ester, naozaj sa s nimi rozprávaš? Isté. Niekedy mi dokonca odpovedia. Fakt? Rozi. Prepáčte, musela som ešte dokázať jednu neveru. Ohľadom súdneho konania. Toto by sa s umelým hnojivom nepodarilo. Super vyzerá lepšie ako zo supermarketu. A tieto uhorky, priznaj sa, že im tajne spievaš. A paradajky? Ak máte chuť, môžeme si urobiť plnenú papriku. Čo to viete? Dobre, platí. Áno, teším sa. Môžeš ty napravo. Ja poobehám paradajky. Dobre. Ľutujem tvojho suseda. Marvina Bloma, a prečo? Totiž vyzerá veľmi osamelý. Ako dlho tu býva? 1,5 roka, odkedy už nerobí sudcu. Ešte nikdy som ho s nikým nevidela. Ach, môže si za to sám. Viackrát som ho pozvala na stretnutie právnikov. Odmietol. Čo keby sme ho pozvali na obed? Aj tak vždy navaríme priveľa. Aspoň Max by sa potešil. Máš rád toho frfľaša však? Mimochodom, myslím si, že vyzerá celkom dobre. Zabudni, Rozi, má rád len knihy. S ďalším nadýchnutím pravou nohou vpred v pozícii bojovník 1, výdych a pozícia bojovník 2. Hlboký 90-stupňový predklon, nádych, ľavú ruku dozadu. Pravú ponad hlavu a je tu tancujúci bojovník. Nádych a bojovník 2. Spravte si 5 hlbokých nádychov, dobre? Pán Blom! Pán Blom! Pani Carlsonová, váš pes tu nie je. Jasné, že nie. Neznáša hluk. Prepáčte, nemohli by ste to kosenie na chvíľu odložiť? O to ma žiada práve žena, ktorá každé ráno terorizuje svoje okolie cvičením s jogínkami. Okrem nedele. Pán Blom, doprajte si ešte poludnejší spánok a za ten čas stihnem v pohode hodinu jogy. Kurs sa končí o 4:00. Prosím, urobte to pre mňa. Opustite láskavo môj pozemok. Prečo? Chcete ma azda zatknúť za nepovolený vstup? Môžem vás jedine dať zatknúť. Ale bolo by smiešné obťažovať políciu s takouto malichernosťou. Nechajte ma, prosím, na pokoj. No, pokoj. Presne to isté by som chcela aj ja, aspoň vtedy, keď vyučujem. Pán Blom, tie kurzy jogy ma živia. Ak ich nebudem môcť vykonávať bez vyrušovania, stratím svoje klientky. Aj keby som kosil svoj trávnik 24 dní v kuse, nebol by to pre tieto dámy dôvod na odstúpenie od zmluvy. Od akej zmluvy? Od tej, čo ste podpísali s účastníčkami kurzu. Žiačky mi dôverujú a ja dôverujem im. To je všetko. Snáď nepracujete na čierno, čo? Teda, chcem povedať, máte živnostenský list však.
Samozrejme. Samozrejme. Samozrejme, že nie. Pre vás, Vary, neplatia zákony tejto krajiny. Viete čo? Choďte sa pohrať so svojimi paragrafmi. Pekný deň. Miesto a ostaň. To je jedno, môžeme hoci aj variť. Som si istá, že to tak nemyslel. Môžeš ho udať za obťažovanie hlukom. Áno, a on mňa za prácu na čierno. Stále si sa nezaregistrovala. Urob to, prosím ťa. Ester, nečakaj, kým si ten frflož na teba upletie bič. Protiví sa mi byrokracia. To daňový úrad nezaujíma. Mami, môžeš mi po 2 hodinách mlčania v autobuse konečne povedať, čo sa stalo? Nič sa nestalo. Iste. Preto si narýchlo vzala dovolenku a zavolala do školy, že som chorá. Za pol minúty sme boli zbalené a teraz sa ženieme ako pojašené k tvojmu otcovi, ktorého sme 100 rokov nevideli. Je na čase detka znovu navštíviť. Buď si istá, že mu nemienim hovoriť detko. A ak mi povie, ty si ale vyrástla, dogrciam sa. Nina, môj otec má svoje roky. Nechcem raz ľutovať, že som s ním nenadviazala kontakt. Nikdy sa o teba nezaujímal. A ty o neho tiež nie. Dozvedel sa o mne len pred 8 rokmi. Mohol tých 30 rokov dobehnúť, lenže nechcel. Zvoní ti mobil. Predstav si, že máš známosť na jednu noc a od 30 rokov sa dozvie, že neostala bez následkov. Ako žene sa mi to nestane. Ale mužovi áno. Teda aj Marvinovi. Ako sa musel cítiť, keď pred ním zastala dospelá žena a povedala mu: ahoj, som tvoja dcéra. Aj tak si mu bola ukradnutá. A presne preto sme sa za ním vybrali. Aby on spoznal nás a my jeho. Ale prečo práve teraz? Večer som chcela ísť do kina. Marvin je predsa... Neodsudzuj niekoho, koho ani nepoznáš. Musíš mu dať šancu. Kráčaj za mnou a hotovo. Nina, prosím. Ahoj, Erik. Nie, nie sme doma. Sme na ceste do krásneho Österzundu. Dobre, dám ti ju. Erik. Teraz nie. To nemyslíš vážne. Pohádala si sa s frajerom a preto bežíš za ockom? Aby ťa utešil, alebo čo? Mami, prečo sa správaš ako malé decko? Tak na budúce. Namaste. Namaste, Rozi. No čo ty? Ahoj, oci. Teda ešte nás poznáš, či nie? Julia, tvoja dcéra. Nina, vnučka. Idem zabiť Mozarta. Rossiniho. Toto je naozaj... Milé, keď sa z toho spamätáš však. Ahoj, Marvin. Ahoj. Nechcete ísť ďalej? Prepáčte, nech sa páči. Poďte. Ďakujem. Poďte. Nech sa páči. Nerušíme ťa? Nie. Počkaj. Odložím to. Ďakujem.
Takže... Keksy? Vidím. Dajte si. Čo vás priviedlo? Mám nečakane pár dní voľná a napadlo mi, že by bolo pekné znovu sa stretnúť. Oci, viem o tebe veľmi málo. Nina ťa vlastne vôbec nepozná. Mala som najprv zavolať. Asi by to bolo vhodné. Čo chceš o mne vedieť, Julia? Prosím? Povedala si, že vieš o mne veľmi málo. Mimochodom, momentálne nepracujem ako sudca. Práve sa venujem výskumu. Ešte som smedná. Nalejem si. Prosím ťa, len opatrne, dobre? Môžem vás ešte pred odchodom pozvať na obed? Vlastne som dúfala, že tento raz strávime spolu niekoľko dní. Veď si môj ocko. Áno, ešte. Teda, ak nie si proti. Nie, len dúfam, že som teraz nevzbudil dojem, že sa vás chcem čím skôr striasť. Nie. Totiž nečakal som, že... Nie som zvyknutý príjmať návštevy. Takže idem pripraviť hosťovskú izbu. Mami, môžeš mi povedať, čo tu robíme? Medzi knihami toho ufrfľaného starého chlapa. Musím sa s ním porozprávať. O čom? O ničom, čo by ťa malo trápiť. Keď matka povie dcére, že ju niečo nemusí trápiť, poriadne prihára. Ó, nie. Sľúbila som, že okno nebudeme otvárať. To myslíš vážne? Veď sa zadusíme. Nie, nezadusíme. Veď ide len o pár noci. Bezo mňa. Počkaj, kam ideš? Radšej sa vyspím niekde vonku. Nie, to ti nedovolím. Môže tu byť všetko možné. Áno, napríklad čerstvý vzduch. Max? Max? Max, prestaň tak brechať. Max? Ahoj. Dobré ráno. Dobré. Ja som Nina. Dúfam, že sa nehneváš, že som spala v tvojom člne. Pokiaľ ním nemieníš odplávať. Dobrý nápad. Pri usilovnom veslovaní som do večera doma. A prečo si tam spala? Pohádala si sa s rodičmi? Nie, som na návšteve u starého otca. A radšej som chcela spať vonku, ako v jednej posteli s mojou mamou. Teda, ďakujem, že si ma nezatkla za neoprávnený vstup do tvojho člna. Nedala zatknúť. Pokojne si nazbieraj. Ale pár nechaj aj mne. Vyzerajú neodolateľne. Aj tak chutia. Len si im mohla ešte dopriať deň, dva na slnku. Čau, Nina. Tanier. No. Ahoj. Ahoj. Prosíš si jahodu? Nie. Vezmi si prosím ťa tanier. Označil som skrinky, aby ste sa tu vyznali. Ale tie jahody vyzerajú naozaj super. Aj keď tvoja susedka tvrdí, že som ich odtrhla priskoro. Natrhala si ich u mojej susedky? Áno. Nemala nič proti. Teda, skoro nič. Ktorá susedka? Tá vysoká blondína s obsom? Áno. Marvin? Haló? Zdravím, pán Blom. Dobrý deň. Prišiel som vám vrátiť vaše jahody. Ukradla vám ich moja vnúčka. Nina je vaša vnúčka? Stal som sa otcom príliš skoro a moja drahá dcéra ma napodobnila, prosím. Máte s tým problém?
Nemohli by ste žiť bez toho, aby ste všade nevetrili problémy? Chápem, problém má vlastne vaša vnúčka so svojím starým otcom. Aj keby sme mali problém, vás to nemusí trápiť. Hoci vy by ste sa toho zbavili svojim a cvičením pri vode. Zabudli ste na bylinkový čaj, ktorý si robím o polnoci. Proti zatrpknutosti. Viete čo? Darček pre vašu vnúčku. A odkážte jej, že si môže prísť natrhať ďalšie. Prestaňte sa láskavo miešať do mojich rodinných záležitostí. Ďakujem. Ty ma neoblizuj. Max, neboj sa. Nemyslí to tak. Chce sa len hrať, Ahoj, oci. Kde si bol? Dobré ráno. Vyrovnal som dlhy tvojej dcery. Čo je toto? Praženica z posledných vajec v tvojej chladničke. Daj si podložku, prosím. Chceš aj ty niečo? Nie, vďaka. Počúvaj, Nina. Nenaučili ťa, že nesmieš chodiť do cudzích záhrad a natrhať si tam, na čo dostaneš chuť? To myslíš vážne? Rozčuľuješ sa pre takú hlúposť? Preboha, kto ťa takto vychoval? Tam sedím ja. Tvoja dcéra ma vychovala, ako sa patrí. Ale bohužiaľ, o jej výchovu si sa ty nestaral. Čo to má znamenať? A zda nechceš Ninu trestať za to, že si otrhla pár jahôd a ty nebuď drzá. Tu predsa vôbec nejde o jahody, ide o princíp. O našu spoločnosť, v ktorej máme nastolené isté pravidlá a keď ich ľudia nedodržujú, vypukne chaos. Mami! Čo sa ti zase nepáči? Ešte dýcha, musíš jej zavolať záchranku. Čo je? Hýb sa! Nebudeme čakať na sanitku. Odveziem ju do nemocnice. No tak! Rýchlo! Do čerta. Nechcem naštartovať. Max, prestaň. Čo ešte chcete? Vaše auto. Na čo? Dcera skolabovala. Môžete mi ho požičať. Odveziem vás. Zvládnem to aj sám. A spravíte mi z auta šrot? Dám pozor, sľubujem. Trvám na tom a bodka. Marvin, poď. O čo ide? Zvládnu to aj bezo mňa, určite. Pán Blom, nie je vám zle? Zavolám lekára? Ale kdeže? Naozaj? Vy máte asi v každej situácii geniálny nápad však. Keby som pred nemocnicou potreboval lekára, myslím, že by som to zvládol aj bez vás. Marvin, pomohla nám. Bez nej by sme tu neboli. Prepáčte. A tiež ďakujem. Za málo. Poď, ideme dnu. Ja radšej počkám vonku. Pán Blom, musím sa vrátiť, mám hodinu jogy. Prídem potom po vás? Nie, ďakujem. Domov sa už dostaneme. Všetko dobré, najmä dcére. Ďakujem. Už som tu. Pani Mikelsová, zrejme ste neprišli na jogu však? Nie. Len som sa chcela pozrieť, ako vyzerá môj dom. Aha. Je pekný naozaj. Áno, bola to drina. Ale stála za to. Ponúknem vám niečo? Nie, ďakujem. Prišla som len na chvíľku. Keď som tento dom zdedila po strýkovi Macovi, nevedela som si ani predstaviť, že raz bude takýto pekný. Postavili ste aj mólo. Ohradila som terasu a zväčšila som okná. Pekné, veľmi pekné. Takže ja zase pôjdem. Keď som vás zbadala, napadlo mi, či nejdete ohľadom zvýšenia nájomného. Nie, skutočne nie. Chcela som len vidieť, ako to tu teraz vyzerá. Dovidenia, pani Carlsonová. Majte sa.
Nina? Ahoj. Per Anderson. Predtým som sa nepredstavil. Ako sa má mama? Prasklo jej slepé črevo. Ale mala šťastie. Po operácii je v poriadku. Čo skoro sa preberie. Bude opäť zdravá? Samozrejme robíme všetko preto, aby sa celkom vyliečila. Sľubujete? Vždy sa snažím ľuďom pomôcť. Nemusím to špeciálne sľubovať. Mne áno. Dobre, sľubujem. Doktor Anderson povedal, že mama musela mať už dávno veľké bolesti. Viem, že v poslednom čase je stále v strese. V strese? Veď je na dovolenke. Pohádala sa s priateľom. Asi je to vážne. Keď jej volal, odmietla s ním hovoriť. A to sa máme o týždeň nasťahovať do spoločného bytu. Ale prečo mi nič nepovedala? Asi nechcela pred tebou zbytočne vzdychať. Nerozumiem. Možno sa bála, že nás pošleš preč. Prosím ťa, prečo by som to robil? Nevidíš, ako sa správaš? Ako sa správam? Priam hrozne. Delíme sa o posteľ s tvojimi knihami. Nesmieme otvárať okná a pod všetko musíme dávať podložky. Už sa to nedá vydržať. Snáď nechceš tvrdiť, že môžem za zdravotné problémy tvojej mamy? Jasné, že nie. Si len frfloš a rozkazuješ, ale inak za nič nemôžeš. Haló, slečna. Človek je vinný, ak urobí niečo zlé úmyselne či z nedbanlivosti. To nie je môj prípad. Pochopiteľne, pán sudca. Čo som jej spravil? Ruky nad hlavu, vydržíme a pomaly spúšťame. A opäť ruky hore, vydržíme a úklon. Výborne. Pravidelne dýchame, tak. Plecia spusť trochu nižšie, pomaly. Ester? Dobre, ešte raz si to zopakujte. Prejdite do pozície dieťaťa. Hneď prídem. Tak ako Nina. Máme prasklo slepé črevo. Lekár povedal, že jej život visel na vlásku. Keby sme prišli neskôr, už by... Ale žije. A bude v poriadku. Už dlho musela mať bolesti. Videla som, že berie tabletky, ale nič som nespravila. Mala som to hneď niekomu povedať. Určite verila, že jej to len tak prejde. Najdôležitejšie je, aby sa z toho dostala. A dostane sa. No poď ku mne. Poď, sadneme si. Mohol som si myslieť, že budeš tu. Počuješ? Čo to malo znamenať? Utiekla si mi uprostred dediny. Pán Blom, teraz... Nemiešajte sa do toho. Ty plačeš? Je mi ľúto, že som ti utiekla, Marvin. A mrzí ma, čo som ti povedala. Prehnala som to. Jednoducho, je toho na mňa veľa. To všetci chápeme. Všetci však? Nebude ti prekážať, ak u teba ešte pár dní ostanem? Samozrejme, že nie. Môžeš byť u mňa dovtedy, kým sa tvoja mama neuzdraví. Vieš, Nina, odsťahoval som sa z domu, keď som mal 18. A odvtedy som žil sám, takže nenaučil som sa žiť s niekým iným. Teda istý čas som s niekým býval. S istou ženou. A veľmi som ju ľúbil. Nadovšetko. Ale žiaľ, bola až príliš slobodná. Poznáš ma, potrebujem svoj poriadok. A hádali sme sa stále častejšie a po 2 mesiacoch sa odsťahovala. A bol koniec. Nuž, pani Karlsonová, ďakujem. Poďme. Poď, Nina, poď. Kým je tvoja mama v nemocnici, musíme sa snažiť spolu vychádzať. Áno. Určíme si pravidlá. Pravidlá? Ktorými sa budeme riadiť. A tiež hranice. Takže napríklad moja pracovňa a spálňa budú pre teba absolútne tabu. A tiež moje knihy, moje časopisy, moje noviny, moje platne. Vieš, čo sú platne? Čierne, okrúhle, s dierou v strede. Neboj sa, mám za sebou vlastnú hudbu. Ktorú budeš počúvať cez slúchadlá. A nie pri jedle. Poď no.
Marvin, Čo ešte? prečo si zase taký? Aký? No, taký, aký si. Nerozumiem ti ani slovo. Takže, Nina, kým bývaš u mňa, budeme sa o domácnosť starať spoločne. Ja navarím a ty prestrieš stôl. Nie, naopak. Ja navarím, ty prestrieš a dáš riad do umývačky. Žiadnu umývačku nemám. Tak riad umýješ. Osprchujem sa. A ďalší bod, kúpeľňa. Môžeš ju používať buď do 7:30 alebo po 8:30. Večer do 20:00. Vždy ju po sebe upraceš. Uteráky sa perú 3-krát do týždňa. Sušia sa na slnku a potom sa žehlia. Vážne žehlíš uteráky? Všade tu vládne chaos a ty si žehlíš uteráky? Naozaj neviem, aký chaos máš na mysli. Chaos je totiž stav neusporiadanosti, respektíve zmetku. A ten vládol pred vznikom čoho? Kozmu. A kozmos je výraz z gréčtiny označujúci svetový poriadok. A toto tu je kozmos. Žiadny chaos. Každá vec má svoje miesto. Vidím. Máš vo svojom kozme aj bicykel, alebo mám ísť do paralelného vesmíru? Isté, že mám bicykel. Prečo? Musím sa dostať do nemocnice. A nie, nebudem ho čistiť po každej jazde. Ale pokojne mi môžeš zaplatiť taxík. Peniaze budú len na nákup. Idem sa osprchovať. O tomto čase? No dobre, ale potom sa už... Nina Bergenová. Ahoj, Nina, dobre, že si zdvihla. Tu je Erik. Musím hovoriť s Juliou súrne, ale už druhý deň mi nedvíha telefón. Nevieš, kde je? Isté, že viem, kde je, ale neviem, či ti to môžem povedať, Erik. Nina, prosím, je to dôležité. Ani naposledy sa s tebou nechcela rozprávať. Áno, viem, lebo trochu sme sa pohádali, lenže ak mi nedá šancu Všetko jej vysvetliť. Nikdy sa nemôžeme udobriť. Nina, prosím. Kde je tvoja matka? Zdravím, Julia. Ako vám je? Cítim sa, ako by ma prešiel párny valec. Budete v poriadku. V tele vám ešte zúri zápal, ale nasadili sme vám silné antibiotiká. A o pár dní budete zase v kondícii. Maratón vám však ešte neodporúčam. Žiaden maratón. Isté. Museli ste mať veľké bolesti. Ani nie. Bol to len taký nepríjemný pocit v chrbte. Bolesť slepého čreva vystreľuje až do chrbtice. Vaša dcéra vraví, že ste boli v poslednom čase v strese. Áno. Bolo to hlúpe. Ale už je s tým koniec. Odpočíňte si. Zajtra sa zastavím. Áno. Dovidenia. Počujte. Je možné, že ste pracovali kedysi v Bubbles, v bare v Štokholme? Ako študent som tam často chodil. Nie. Zdalo sa mi, že vás odtiaľ poznám. Držte sa. Aj vy. Ahoj. Dobrý. Mami. Mala som o teba hrozný strach. Je mi to veľmi ľúto. Už je ti lepšie? Áno, myslím, že áno. Nina myslí, že to u Marvina vydržíš, kým ma odtiaľ to pustia. Ale musíš sa rýchlo uzdraviť. Platí? Platí. Do čerta vlez do tej zeme. Dobrý.
Dobrý večer. Vyrušujem? Zdalo sa mi, že máte nejaký problém. Môžete ho vyriešiť. Ten strom nie je problém. Fajn, tak mi pomôžte. Dobrí susedia to robia. Dobrí susedia? Dobre, tak ho zasadím sama. Pravda, že? Pri splne mesiaca potom najlepšie rastie. Pri splne nepochybujem. Keby ste sa nechali ostrihať pri splne, vedeli by ste, o čom hovorím. Žiaden spln nevidím. Isté, že nie, ale... Ešte, že sa nezotmelo. Letné noci sú príliš krátke. Takže... Takže? Prvé slivky dostanete vy. Žiaľ, slivky nejem. Dobrú noc. Dobrú. Ďakujem. Nina! Ahoj. Marvin! Čo ti je? Cítim tu dym. Ja nie. Možno niektorý zo susedov grilluje. Fajčenie škodí zdraviu. Najmä u mladých ľudí, ktorí sa ešte vyvíjajú. Áno, to hovorí aj moja mama. Tvoja mama nie je hlúpa. A ten ohorok odhodíš do kontajnera. A moje knihy sú tabu. Len som do nej nazrela. Hneď by som ju odložila. A? Nie je tam to, čo chcem vedieť. A to je? Bol si rodinný právnik? Áno. Ako je to možné? Žiješ sám, bez manželky, bez detí. Ako môžeš vedieť, čo potrebuje rodina? Nemusíš vedieť variť, aby si zhodnotila jedlo. Znamená to, že o rodiny sa v podstate zaujímaš? Len o našu nie. To nie je pravda. Jednoducho mám svoje skúsenosti s typmi rodinného života. Ale vás sa to netýka. A koho? Skončíme s touto témou. Počkaj ešte. Keď mama z ničoho nič skolabovala, mal si o ňu obavy? Pravda, že? Keď sa človeku niečo také stane, vždy máš o neho obavy. Mal si o ňu obavy ako o kohokoľvek iného? Alebo ako o svoju dcéru? Neskáč. Tvoj. Poď. No tak. Poď. Dobré ráno. Čo tu robíte? Fotím. Dobré ráno. Neviete, že súkromie iných je chránené? Isté, že? V tom prípade by ste mali prestať fotiť cudzie domy. A vy by ste sa mali prestať túlať po cudzích záhradách. Bývam vedľa. Marvin Blom. A keď tu vidím neznámu ženu s fotoaparátom... Som majiteľka tohto domu. A môžem si ho fotiť, koľko chcem. Ale býva tu Esther Carlsonová. Áno, v prenajme v mojom dome. Ale už nie dlho. Budúci mesiac sa sem nasťahujem. Tina Mikkelsová. Na dobré susedské vzťahy.
Yoga. Dobrý deň, pán sused. Dobrý deň. Niečo vám ukážem. Živnostenský list. Môžem si vo svojom dome robiť, čo chcem. Žiadne gratulujem? Nož, ani som ho nečakala. Aj tak sa odsťahujete. Kto povedal? No, bola tu práve nejaká pani Mikelsová. Fotografovala si vaše bývanie. Povedala, že dom je jej, že sa sem o mesiac nasťahuje. Čože? Áno, hodila vám tam nejaký list. Možno vypovedanie zmluvy. Bože, nie. Zaskočilo vás to? Potrebujete advokáta. Redersena. Je skvelý, ešte neprehral žiadny proces. Úžasné. Zastupujem Mikelsovú. Kam si sa vybrala? Za mamou. O 12:00 je obed. Prečo? Aké? Prečo? Ak máme jesť o 12:00, neoplatí sa mi nikam ísť. Ale Nina, dohodli sme sa na istých pravidlách, aby fungovalo naše spolužitie. Čo je dôležitejšie, pravidlá alebo návšteva mojej mamy? Mám jej odovzdať tvoj pozdrav? Áno, dobrý nápad. Prajem jej skoré uzdravenie. Môžeš jej to povedať aj sám, ak máš o dceru aspoň trochu záujem. Uvidím, či sa to dá zariadiť. Počuj, Marvin. Áno? Nemáš náhodou fóbiu z nemocnice? Fóbiu? Nie. Ale možno nevieš, Nina, že multirezistentné kmene baktérií v nemocniciach zapríčiňujú ročne na celom svete tisíce úmrtí. A len preto nechceš vidieť svoju dcéru? Bojíš sa baktérií? Myslím, že mama sa ťa už nevie dočkať. Ahoj. Človek ťa nesmie na chvíľu spustiť z očí. Chápem, že si na mňa nahnevaná. Nahnevaná? Rozišli sme sa. To nemyslíš vážne. Pozri, chápem, že ťa tá záležitosť s bytom prekvapila, ale Juli, musíš mi veriť. Nevolaj ma Juli. Chcem žiť s tebou a Ninou. No som v zložitejšej situácii ako ty. Ty nemáš záväzky, nemáš na krku manžela, ktorý Chcem byť sama. Prajem ti skoré uzdravenie. A keď sa vrátiš do Štokholmu, o všetkom sa v pokoji porozprávame. Vezmi si ich. Priniesol som ich tebe. Nič od teba nechcem. Ani kvety, ani sľuby. A nič, čo by nás spájalo. Daj ich svojej žene. Tu je ten muž, ku ktorému sa nasťahujem. Ahoj, Nina. Tešila sa, že si ju prišiel pozrieť? Áno, áno, iste. A kvety? Zrejme nie sú v izbách povolené však. Presné. Vraj spôsobujú alergie a to v nemocniciach nemajú radi. No, čo sa dá robiť? Aj gesto sa ráta. Ako jej je? No, dobre, len je trochu unavená. Prepáč, ale už musím ísť. Eriku, zmierili ste sa? Pred spoločným bývaním by sa to patrilo. Nina, nemusíš sa ničoho obávať. Zvládneme to. Dobre? Musím ísť. Šťastnú cestu, Erik. Ďakujem. Je možné, že vás práve niečo rozrušilo? 158 na 82.
Je priveľa na ženu vo vašom veku, aj po operácii. Sestričky vraveli, že ste mali návštevu. Áno, ale už sem nepríde. Tak je to lepšie. Teda, myslím, z lekárskeho hľadiska. Mimochodom, premýšľal som. A nebol to bar Bubbles, ale utetý Betty. Bar v Štokholme, kde ste pracovali. Taký bar ani nepoznám. Je hneď za divadlom. Robia tam skvelé koktajly. Ale to vám nehovorím ako lekár. Stále mám pocit, že sa od niekiaľ poznáme. Vy nie? Nahneváte sa, ak vám poviem nie. Nie, to je jedno. Nečudujem sa, že si ma nepamätáte. No. Zajtra vás prídem pozrieť. Dovidenia. Dovi. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj, mami. Ahoj. Akú si mala noc? Fajn. Už to bolo lepšie. Myslím, že o 2 dní odtiaľto odídem. Odídeš, keď ti to lekári dovolia. A čo sa týka bytu, nerob si starosti. S Erikom to zvládneme. Pôjdem na niekoľko dní do... Čo je? Nebudeme sa sťahovať. Rozhodne nie k Erikovi. Čo? Rozišli sme sa. Prepáč, ale je to tak. Mami, pohádali ste sa. To sa stáva. Musí sa preto všetko meniť? Áno. A vôbec, kde budeme bývať? Náš byt sme prenajali. Máš niečo iné? Niečo si nájdeme. Mami. Môžeš mi zajtra priniesť kvety? Prosím si jedno laté so sojovým mliekom a ten váš dobrý mrkvový koláč. Už si ho mala? Je fakt lahotný. Dám si čokoládový sen s jahodami a malinami. A dvojetú šľahačku, prosím. Potrebujem ju. Ako ti pomôžem? Čo je to? Mám sa vysťahovať z domu. Tu je nájomná zmluva. Dá sa s tým niečo robiť? Fúha. Neviem si predstaviť, že odtiaľ odídem. Nemám kam ísť. Bývam tam už 8 rokov a nikde som nebola taká šťastná ako v tom dome a záhrade. Viem, moja, ale toto pred súdom nezaváži. A čo teda? Potrebuješ fakty, zmluvné podmienky. Na prvý pohľad to vyzerá dosť bledo. Musím sa odsťahovať? Musím si to preštudovať. Možno niečo vymyslím. Miklasová získa, čo chce. Takým ženám sa vždy darí. Fíha. Ďakujem. Tak fajn. Možno som si spomenul. Nebolo to ani v Bubbles, ani u tety Betty, ale v Chapel Hills. Chodili ste počas štúdia aj na prednášky? Alebo len po baroch? To nie je odpoveď. Odpoviem až po vás. Dobre, chodil som aj na prednášky. A teraz vy. Mýlite sa. Aj tak sa nevzdám. Chutila vám dnešná brokolicová polievka? Pravdu povediac, stačilo mi ju zacítiť. To je jedna zo záhad ľudstva. Nechápem, prečo má každé ázijské bistro lepšiu stravu ako naše nemocnice. Chcete rezancovú? Rezancovú milujem. Vedel som, že ste typ na ázijské rezancové. A ostatné? No, to sú brokolicové typy. Myslím ostatné záhady ľudstva. Ach tak, napríklad, ako môžu ryby počuť, keď nemajú uši? Alebo prečo ženám nestačí jeden pár topánok? A prečo sa v pračke strácajú ponožky? A odkiaľ sa do čerta poznáme? Hľadáš ma? Chcel som len vedieť, ako sa má Julia. Musíš jesť čipsy pred obedom? Veď sa ešte vyvíjaš. To ti nepristane, Marvin. Čo? Keď sa tváriš, ako by ťa zaujímalo moje dobro. Alebo mamine. Nehodí sa ti to. Čo počúvaš? Presný opak opery. Aha. Požičiaš mi to?
Dobrý búbeník. Kto to je? Nepoznáš. Royal Blood. Royal Blood. Naozaj nepoznám. Poznáš Janis Joplinovú alebo Jimmyho Hendrixa? To boli idoly mojej mladosti. Little Wing je mamina obľúbená. Vážne? Ani toto sa k tebe nehodí. Alebo k obrazu, čo nemáš. Alebo k obrazu, čo o sebe vytváraš. Pán Blom? Pani Carlsonová, špehujete ma, zda? Iste, ste nesmierne zaujímaví. Robila som pórovo-syrový koláč. Jeho priveľa, tak mi napadlo, či by ste Nezjedol? Vlastne som ním chcela urobiť radosť Nine. Ale ak zachutí aj vám, prežijem to. Formu mi môžete priniesť neskôr. Stačí, keď mi ju necháte pred dverami, vy frfľaš. Počul som to. To dúfam. Erik, chce ma naštvať. Hoci stále neviem, odkiaľ sa poznáme, viem, čo v tvojej izbe chýba. Pekný pozdrav od doktora Andersona. Alebo lepšie, od pera. Marvin, máme niečo pod zub. Poriadne si to zjednodušuješ, Nina. Prečo? Chváliš sa cudzím perím. Nepovedala som, že som to piekla ja. Zrejme to bola Ester. Poď, Marvin. Vyzerá to chutne. Marvin, čo zas vymýšľaš? Nemáš hlad, alebo ide o Ester? Chce ti iba pomôcť. Fakt nechápem, čo proti nej máš. Ja nič proti nej nemám. Jednoducho jej nechcem byť zaviazaný. Prečo? No, mohla by očakávať protislužbu. A preto od nej nič nezieš? Zrejme si zabudol, že ty si jej dlžník. Zaviezla predsa mamu do nemocnice. Ja som pre ňu vykopal jamu na strom. Sme si kvit. Marvin, ak sa ľudia majú radi, toto neplatí. Vždy sú si kvit. Nepremýšľal som nad tým, či máme Ester rád. Uvedomuješ si, aký si smiešny? Áno, viem to. Max, čo by si chcel? Poď ku mne. Max, poď ku mne. Hej, pozri sa na mňa. Panička čaká. Bež k paničke, utekaj. No tak, Max. Dobré ráno. Ahoj, Per. Ďakujem za kvety. Za málo. Dnes nemáš žiadne krčmové tipy? Ešte nie, môžem? Niečo som ti priniesol.
Poznáš to? Áno. Toto mi vždy čítala mama pred spaním. Aj mne moja. Ak by si chcela, môžem ti večer po službe niečo prečítať. Ale potom sa nehnevaj, ak pritom zaspím. Presne na to tá kniha je. Budeme mať spacie rande, skvelé. Musím byť veľmi nudná. Žena, ktorá vie tak veľmi začať zuby, že ignoruje bolesti pri zápale slepého čreva, rozhodne nemôže byť nudná. Ach tak. Vidíš vo mne len slepé črevo, ktoré už ani nemám. Musím ísť. Ahoj. Pa. Nina? Nina! Nina, raňajky. Namaste. Namaste, Rozi. Tak zajtra. Maj sa. Tak teda... Tak prav. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Karlsonová, premýšľal som nad tým. Dovolíte mi prosím nahliadnúť do nájomnej zmluvy? Nemyslím si, že sa to vás týka. Toto je iba medzi Ester a jej prenajímateľkou. Kto ste, ak sa smiem spýtať? Jej advokátka. A poznáme sa, pán Blom. Áno. Ako to vyzerá, kolegynka? Dosť zlé. Všetko je v súlade so zákonom. Výpoveď jej dala včas, v písomnej forme, takže nájomný vzťah sa končí po uplynutí lehoty. Pozri. Ester, tu si to podpísala. Isté. Už sa nedá nič podniknúť? Bohužiaľ. Fajn. Prajem vám pekný deň. A toto bolo čo? Netuším. Weglund. Čau, Erik. Nina, je niečo s Juliou? Čo
Čo je to za otázku? Rozišli ste sa. Zase ostala sama. Povedz mi, prosím ťa, čo sa s vami robí? No, vieš, my máme nejaké problémy, ale nič podstatné. Povedala mi, že nebudeme spolu bývať. To je jej jednostranné rozhodnutie. Ale urobila ho preto, že si ju veľmi sklamal. Skôr to nesprávne pochopila. Myslí si, že mám... To je fúk. Nina, teraz sa tým netráp. Erik, budeme spolu bývať, či nie? Nina, počúvaj. Musím končiť. Mám pred dverami zo pár dôležitých obchodných partnerov. Budeš s nami bývať, či nie? Čau. Áno, ďalej. Ahoj, poklad. Ahoj. Dobre vyzeráš. Hej, Marvin. Ahoj, Nina. Máš chvíľku čas, aby sme sa porozprávali? Jasné. Jednu orieškovú. A tebe? Rovnako. Tiež ju máš najradšej? Super. Zaplatím to. Pozývam ťa. Ďakujem. Keď sme sem prišli, mama tvrdila, že ťa chce navštíviť len zo slušnosti. Ďakujem. No? Chcela sa opýtať, či u teba môžeme istý čas bývať. Čo by ste tu robili? Veď žijete v Štokholme. Musíme sa odsťahovať z bytu o 2 týždne. Ale prečo? Mama vypovedala zmluvu, lebo sme mali bývať s Erikom, jej priateľom. Kúpil pre nás skvelý byt v lukratívnej štvrti. Teda kúpil ho pre seba aj pre nás. Ale teraz... Čo teraz? Teraz sa rozišli a my o 2 týždne skončíme na ulici. Chápem. A nemôžete si nájsť iný byt? To nie je také ľahké. Mama sa vyhádzala zo všetkých peňazí. Tak skoro sa jej nevrátia a navyše nebude mať iný príjem, lebo... Čo? Dala v práci výpoveď. Preboha, prečo? Erik, jej bývalý, bola jej šéfom. Ó nie, to je klasika. Ale veľmi sa ľúbili. Áno, jasné. Marvin, ja viem, že je to bezvýchodisková situácia. Ale ja mám len 15 a ty si dospelý a mama tiež. Myslím si, že by ste sa o tom mohli... Julia. Ahoj, oci. Ahoj, Julia. Rád ťa vidím. A ja teba. Mal si tu prácu? Nie. Prečo? Chcel som ťa prísť pozrieť. Ako sa máš? Už je to lepšie. Super. Nina mi všetko povedala. Priviedla si vás obe do nepríjemnej situácie. Nebola som to ja, ale môj priateľ. Teda bývalý. Prepáč, Julia, nebuď detinská. Bolo to od teba nezodpovedné. A to mi vraví muž, ktorý sa o svoju dcéru 30 rokov vôbec nezaujímal. Lebo tvoja matka sa ani neunúvala oznámiť mi, že existuješ. Mamu z toho vynechaj. Do čerta, taká je pravda. Nič som nemohol robiť. Prepáč. Nechcel som sa s tebou hádať. Ale aspoň mi povedz, keď ste ku mne prišli, čo si odo mňa chcela? Strechu nad hlavou? Peniaze? Vtedy som nad tým nepremýšľala. Hľadala som tu nádej. Ale keď som potom zistila, aký si, došlo mi, že to bol hlúpy nápad. Nikdy si sa o mňa nezaujímal. Chceš mi vyčítať? Objavila si sa, až keď si prišla o muža a prácu. Áno, mrzí ma to. A mrzí ma aj to, že som ochorela práve tu a tebe ostala na krku starosť o Ninu. Ale sľubujem, že odídeme, len čo ma odtiaľ to pustia. Môžeš mi povedať, čo vlastne chceš? Od teba už nič. Ľutujem, že sme ťa obťažovali. Tak pôjdem.
Rýchlo sa uzdrav. Sedí v záhrade. Rozprávali ste sa? S tvojou mamou sa nedá rozprávať. Dobrý deň, prajete si? Pani Carlsonová, ďakujem, vybavím to. Dobre. Dobrý deň. O čo ide? Môžeme sa porozprávať? Áno, prosím. Videli ste, koľko lásky a koľko času som venovala vášmu domu. A viete, aká som v ňom šťastná. Nemôžeme nájsť nejaké iné riešenie. To nie je ľahké. Viete, totiž môj muž ma opustil. Začal si so svojou fitness trénerkou. Lenže byt patrí jemu a ja potrebujem nové bývanie. Je mi vás veľmi ľúto. Ale musí to byť tak rýchlo. 2 roky som hľadala, kým som našla dom, ktorý mi vyhovoval. Viem, pani Carlsonová, a verte, že to nerobím rada. Ale naozaj aj mňa tlačí čas. Tá trénerka je v 7. mesiaci. Áno, Prichádza rozprávka, mademoiselle. Neverím. Chceš zdrhnúť? Už mi je dobre, Per. Si po operácii, musíš sa šetriť. Keby si vedel, čo sa robí v mojom živote, tiež by si utiekol. Inak to nejde. Je to nezodpovedná, Julia. Nezodpovedné by bolo, keby som tu ostala. Nina má len 15. Potrebuje ma. Nemôžem čakať, že dá do poriadku náš život, pretože som spravila krok vedľa. A kam pôjdeš? Vyzdvihnem Ninu a pôjdeme domov. Tvrdila si, že sa musíte vysťahovať. Ale až o 2 týždne. Dovtedy tu nemôžem nečinne vysedávať. Musím si nájsť prácu a najmä bývanie. Sama to nezvládneš, nie v tomto stave. Ale musím. Prosím, nehovor to službu konajúcim kolegom. Ďakujem, že si sa o mňa staral. Uvidíme sa ešte, Julia. Nie som si istá. Môj posledný vzťah sa skončil katastrofou. Nebolo by fér dávať ti nádeje. Ľutujem. Tak, máš niečo? Pre slobodnú nezamestnanú matku v Štokholme všetko je pridrahé. Pomôžem ti. Zaujímavé je, že dnes som ponúkol pomoc 3 ženám. Pretože si mi povedala, že ak máme niekoho radi, sme si vždy kvit. 3 ženám. Ani jedna však o ňu nestála. To nie je možné. Je. Mami! Ahoj, láska. Nepovedz mi, že si ušla z nemocnice. Môžeš si rýchlo pobaliť veci. 17:30 nám ide vlak, čaká nás taxík. Nezdržuj, prosím. Nerob hlúposti. Tú pochabosť nemáš po mne. Zaplatím taxík. Nie, musíme ísť do Štokholmu. Ostanete tu. Marvin má pravdu. Správaš sa pochabo a nerozumne. Nina, nemôžeme tu ostať. Musím všeličo vybaviť. Kým nie si naozaj fit, nič nevybavíš. Nedovolím ti odísť. Nebudeš mi rozkazovať. Mami! Som dospelá. Tak sa tak aj správaj. Nikde neviem nájsť nejaký čaj. Skús to v skrinke, na ktorej je lístok s nápisom čaj. Fakt vtipné. Vieš, kto má určite čaj? Ester. Dobrý nápad. Skočím za ňou. Hneď sa vrátim. Dobrý, Ester. Dobrý deň. Poďte ďalej. Čo to robíte? Balím sa. Už teraz? Musím rýchlo vypadnúť. Máte zbalený aj čaj. Moja dcéra sa vrátila z nemocnice a zdá sa, že práve doma žiadny nemám. Dobre, pozriem sa. Ďakujem.
Boli ste baletka? Áno, v opere v Kodani. Už dávno. Žizel, Labutie jazero, Luskáčik. Pôsobivé. Ako by to bolo pred 100 rokmi. Muselo byť ťažké skončiť s tým. Našla som si niečo, čo ma naplňa. Je mi naozaj ľúto, čo vás postihlo. Od vás by som ľútosť nečakala. Ďakujem. Zvyšok vám prinesiem. A samozrejme, za minutý čaj zaplatím. Áno? Julia, vďaka Bohu, že si mi konečne zdvihla. Volal som ti asi 1000-krát. Áno, viem. Julia, prosím ťa. Musíme sa čo najskôr stretnúť. Teda, ľúbime sa predsa, plánovali sme si budúcnosť, spoločnú budúcnosť. Ja áno, ty nie. Mýliš sa, aj ja. Julia, ak chceš, ten byt prepíšem na teba. Erik, tu predsa nejde o byt. Ale o to, že si ženatý a nechceš sa dať rozviesť. Chcem, pracujem na tom. Iné som všetko povedal. Všetko. Že ťa ľúbim a že chcem s tebou žiť. Julia? Si tam? Počula si, čo som ti povedal? Miláčik, prosím ťa, príď. Do Štokholmu, nech sa v pokoji porozprávame. Povedal si svojej žene, že sa odsťahuješ? Áno. Aj že chceš žiť so mnou a mojou dcérou? Samozrejme, nalial som jej čistého vína. Julia, zas bude všetko dobré. Kedy prídeš? Skvelé. A zrazu si musela skončiť? Poškodený meniskus mi všetko skomplikoval. Koleno sa síce zahojilo, ale myseľ nie. Potom to už nebolo ono. Stále so mnou tancoval aj strach. A bolo to vidieť. Vzdala som to. Cestovala som po svete. Stále som hľadala. Čo také? Vtedy som to vôbec nevedela. Vyskúšala som všeličo možné, ale vždy ma to ťahalo za niečím iným. Až kým som nenašla tento dom. Len čo som ho zbadala, vedela som, že sem patrím. A tu začnem od znova. Chceš vidieť, ako toto vyzeralo? Áno, tu sú. Takto som si to prenajala. Neuveriteľné však? To je sila. A tu... nebolo tam žiadne mólo. A keď už je všetko tak, ako chcem, musím odísť. Tu si. Poď, Max. Zabeháme si. No tak poď. Poď. Hýb sa. Nesú sa žemle. Mama? Mama? Dobré ráno. Aj tebe. Mama? No s Bohom. Marvin mama zdrhla. Do Štokholmu. Čože? Píše, že sa musí porozprávať s Erikom. Myslíš si, že niečo zmení? Veľmi ho ľúbila. A z toho aj ľúbi. Uverím mu čokoľvek. Ako to môžeš vedieť? Lebo som žena. Prečo je taká tvrdohlavá? Je to tvoja dcéra. Tu Julia Bergenová. Po pípnutí mi prosím nechajte odkaz. Julia, ahoj. Vraciaš sa k nám? Uvidíme.
Julia, ahoj. Kedy si sa vrátila? Ako sa cítiš? Nestojíme tu pred dverami. Som taký šťastný, že si sa vrátila. Vieš čo? Som si istý, že to zvládneme. To s bytom a na všetko zabudneme. Začneme pekne odznovu. Hej. Julia, úprimne ti sľubujem, že zas bude všetko dobré. Prepáč mi, prosím. Áno, prosím. Ahoj, poklad. Čau, Julia. Nechcem ťa zdržovať, len som išla okolo a chcem ťa pozdraviť. Vieš, koho som stretla? Nie. Neuveríš, Sveniu. Nevidela som ju celých 10 rokov. Bola v našej kaviarni. Predstav si, aj po tých rokoch vyzerá stále rovnako. Prepáčte, musím ísť do Östersundu, ale mám len 800. Ľutujem, ale to nebude stačiť. Odveste ma, kam to postačí. Zvyšok zvládnem pešo. Dobre. Tu Julia Bergenová. Odkazovač. Po vypnutí mi prosím nechajte odkaz. Julia, to som ja, tvoj ocko. Len som chcel vedieť, ako sa máš. Je to dosť dlho, čo si odišla a robíme si o teba starosti. Prosím ťa, zavolaj mi. Vďaka. Skúsim to ešte aj ja. Haló? Haló? Haló, mami? Nie, ja som Lasse. Julia je určite niekde blízko. Taká blondínka. Nie, Julia tu nie je. Odkiaľ máš jej mobil? Práve som ho našiel. Môžem si ho nechať? Nie, je to Julín mobil. Lasse, kde vlastne si? V Östersunde. Kde presne v Östersunde? Nepoviem ti to, pretože by si mi zobrala mobil. Čau. Počkaj. Tak čo? Zložil mi to. Kto? Lasse. Musím vám niečo povedať. Od budúceho mesiaca nebudem môcť vyučovať jogu. Čože? Ale prečo? Bude tu bývať majiteľka domu. Musím sa vysťahovať. Zastaví sa tu dnes popoludní. Pani Karlsonová, prosím, pomôžte nám. Potrebujeme odvoz. Bože, ten malý idiot Lasse to nechce zdvihnúť. Zavolaj Julínmu priateľovi a spýtaj sa ho, či tam bola. Viem, že pátranie vyhlásite až po 24 hodinách. Nemusíte mi to hovoriť, som právnik. Počujte, priateľ mojej dcéry tvrdí, že od neho odišla veľmi rozrušená. Niekde stratila mobil a chlapček, čo ho našiel, nám nechce povedať, kde. Pred pár dňami ju operovali, možno odpadla a potrebuje pomoc. Prosím, podniknite niečo. Dobre. Poďte dnu, nadiktujete mi opis vašej céry, pán Blom. Ďakujem. Pán Blom! Našli sme vašu dcéru. Čo sa stalo? Kde našli mamu? Niekde v Östersunde. Kráčala peši, ale viac neviem. Marvin, poď už. Stalo sa niečo? Marvin, nerob tu divadlo pre nejaké baktérie. Tam vnútri leží tvoja dcéra. Aké baktérie? To je jedno, Marvin, celkom jedno. Si jej otec.
Mami, už bude dobré. No, bolo to chlp. Ako si len mohla byť taká nerozumná? Si predsa dospelá žena. Išlo ti o život, Júlia. Praskli ti štychy, takmer si vykrvácala. Som veľmi rada, že si sem prišiel, Ocko. A ja som šťastný, že ťa mám. Ale prosím ťa, do budúcnosti si zapamätaj, že už mi to nikdy nesmieš urobiť. Myslím, že moje srdce ťažko znáša takéto rozruchy. On má srdce? Áno, mami. Za to ti ručím. Čo ti je? Trápim sa kvôli Ester. Sama tú zmluvu podpísala. A ak na tom pani Mikkelsová trvá, musí sa do mesiaca odsťahovať. Taký je zákon. Ale je to totálne nespravodlivé. Uznaj, že Ester do toho domu vrazila všetky prachy. A teraz, keď je zrenovovaný, majiteľka ju odtiaľ vytlačí. Prenajala je len starú chatrč. Starú chatrč? Videla som ju na fotkách. Vážne? Áno. A prečo si mi to hneď nepovedala? Moment. Dobrý deň, pani Mikkelsová. Zdravím, pani Carlsonová. Dobrý deň. Skôr než budete pokračovať, chcel by som vás na niečo upozorniť. Nájomná zmluva, ktorú ste uzavreli s pani Carlsonovou, sa nevzťahuje na tento dom. Čo? Čo, prosím, to je nezmysel. No, prenajali ste jej budovu, ktorá bola v tom čase v dezolátnom stave. Mám pravdu. Pani Carlsonová do nej investovala veľa lásky a času, aby ju opravila. A peňazí. Napríklad to mólo. To tu vôbec nebolo. Rovnako zábradlie na terase, okná a o nátere ani nehovorím. Je to tak? Áno. Aj sama viete, pani Mikkelsová, že vaša nehnuteľnosť vďaka pani Carlsonovej získala na cene. Určite vám napadlo, že by ste ju mohli speňažiť. Nie, mýlite sa. Nenapadlo mi to. Môžem vám dať jeden návrh. Zaplatíte pani Carlsonovej náhradu 350 000 korún. Ale toľko peňazí naozaj nemám. V tom prípade vám môžem dať iný návrh. Dom od vás odkúpim. Rýchlo získate peniaze. A len medzi nami naozaj neviem, či by sa vám tu dobre bývalo. Vraj sú tu príšerní susedia. No, ešte sa musím porozprávať so svojím právnikom. Rozumiem. Jej advokát jej povie, že nemá šancu. Čo budeš s tým domom robiť, keď ho odkúpiš? Prenajmem ho. Aby bolo jasné, s mamou sa určite nenasťahujeme do domu, o ktorý takto drzo pripravíš Ester. Nina, ani vo sne by mi nenapadlo prenajať ho vám dvom. Patríte do Štokholmu. Nie, ten dom dostane Ester. Ak bude chcieť. Ja? Do prenájmu. Samozrejme, že spíšeme zmluvu. Ale prečo? Necháš nás o samote? Nemohli by sme si tykať. Iste. Bol by som rád, keby... Prijal by som si, aby si ostala pri mne. Navždy. Ale nie v mojom dome. Potom povedal, že nám požičia peniaze, kým nebudeš mať na byt a nezískaš novú prácu. Alebo oboje. Ale mal podmienku. Chce nás vidieť aspoň raz za 4 rok. Nesúhlasila som. Čože si? Nesúhlasila. Raz za 4 rok je každé 3 mesiace. Chcem ho vidieť každý mesiac. Veď je to môj detko. Ahoj. Tak veľmi sa ti tu páčilo, že si sa hneď vrátila? Chcela som ti dať šancu uhádnuť, z ktorej krčmy sa poznáme. Nuž, asi vás nechám o samote.
musím sa ti priznať. Nepoznáme sa zo žiadnej krčmy. Vážne? Bola to iba zámienka, aby sme sa mohli rozprávať. A vieš čo? Nikdy som nebola čašníčka. Nie? Nie. Ale páčilo sa mi, ako si hádal. A teraz? Mám nápad. Crunch and gravel under my feet, and I heard myself floating, 100 wishes exploding, and I just smelled something sweet. A sudden move and you shook off the one you love. No way I'm dreaming anymore. A bird that isn't ready for takeoff when it's dark. I thought I'd cross on the floor. Tak tu si. Čo to bude? Vieš, čo robím? Nie, povedz mi. Napadlo mi, že si postavíme spoločný záhradný domček. Presne tu na hranici. S dverami na tvoju aj na moju stranu. Na čo nám bude? Totiž, nebolo by pekné mať niečo, čo patrí nám obom? Len nám. Len nám. Patrí nám budúcnosť. A čo skoro aj záhradný domček.